Transparency International sa sústredí na tú veľkú korupciu a veľmi často sa hovorí o malých úplatkoch, o bombonierách, ale to nie je podstata. Ak má Slovensko už úspešné, tak naozaj musí pohnúť s tými veľkými peniazmi, s veľkými úplatkami. A to sú veľké verejné zákazky, to sú majetky v štátnych firmách, to sú nekalé vplyvy na to, ako sa prijímajú zákony. O tom je veľká korupcia a na to sa Transparency International zavedela.